Poďte sa s nami pozrieť, ako vyzerá Bali v decembri v období dažďov. Lety sme mali so zastávkou v Abu Dhabi. Tieto lety sa dajú úplne v pohode zvládnuť, ak máte nočný let, alebo ak ako aj mne vám nevadí spať v lietadle. Nevedeli sme sa už dočkať, keďže v Norsku, odkiaľ sme sa sťahovali, už bolo obdobie polárnej noci a my sme sa tešili na teplo a slnko. Na Bali v tomto období veľa prší, avšak po väčšine je to po obede a na večer, takže dni sa dajú veľmi pekne využiť na výlety a teplota je okolo 30 stupňov. Na Bali sme boli ubytovaní v The Pavilions v rezorte v srdci Sanuru, v ktorom sú samostatné vilky s bazénom a vonkajšou sprchou. V rezorte sa objednávajú raňajky priamo na apartmán cez aplikáciu na vám vyhovujúci čas a personál vám ich na druhý deň prinesie. Rovnako aj nápoje a drinky si viete vychutnať súkromí výlky. Sú v reštaurácii v rezorte a večere si rovnako zarezervujete na určitú hodinu. V rezorte môžete využiť aj služby wellness a spa s tradičnými masážami a zaujímavé je vlastne, že tam aj organizujú kurzy varenia, kde sa môžete naučiť a pripravovať aj rôzne miestne špeciality. Čo sa týka pláže, tak tá je na opačnej strane od rezortu, ale dá sa tam veľmi pohodlne prejsť cez novovybudované nákupné centrum. Dole môžete vidieť tradičný plávajúci trh, ponúkajúci miestne pochúťky. Toto nákupné centrum bolo postavené v roku 2024 za účelom postaviť najväčšie nákupné centrum v juhovýchodnej Ázii. Tu sme na našej prvej večeri v rezorte. Boli sme tam sami aj po ďalšie dni, keďže nám povedali, že sezónu majú najväčšiu až cez Vianoce a Silvester. To je už naše prvé ráno a mohli sme teda vychutnať prvýkrát raňajky, ktoré nám priniesli priamo na apartmán. Toto je už miesto, kam sme chodili na obedy. Vždy mali široký výber v menu, či už predkrmov, hlavných jedál alebo dezertov a všetko bolo naozaj výborné. A tu už ideme z obedu späť na výlku. Kto chce teda si na dovolenke oddychnúť a zažiť taký kľud a pokoj od nejakých davov ľudí, tak toto myslím, že je správne miesto pre vás. Nie sme budú kladby nejako. Asi sú u nás. Pozri. Krásma. A šiva, to správne šiva. Toto bola naša zastávka, kde keď sme išli na pláž, mali tam neskutočný výber ovocia a našli sme tam aj výborné sushi, ktoré stálo asi 5 eur. Tieto vyzerajú lepšie, tieto. Tie by sme si mohli zobrať, okoštovať. Toto sú tie čaje. Pitičkaj. Máš grape, pozri. To si len roztrhneš, túto, a vyleješ si to do oného. To má farbu, že? Okoštovaj to sushi, keď tak. To je klasické sushi. Sušená ryba, nie? Sušená ryba, no. Súria si asi všetko prichutia, to sú pikantné, vidíš? To môže byť fajn, ale... Aha, fejkové melónky. Haha.
toto majú také klasické. Aj toto. A toto je už pláž, na ktorú sme chodívali. Cesta tam trvala približne 5 minút z rezortu a vedeli ste si tam kľudne zarezervovať aj lehátka. A tu už to vyzerá, že stále niečo jeme, ale to jedlo bolo tak výborné, že sme museli všetko ochutnať. To sú dve? Dve sú tam? No. A jo, táto je rýchla. Čo? Skáče? No. Dobre. Kde je? Tam. Jedna by bola. Pozri, tam je ďalšia, je. Videla tam jedno. Tam dve boli tuto nad oným, ty kokos, skoro. Dneska ideme na výlet. Ideme pozrieť rýžové polia. Máme taký celodenný 10-hodinový výlet. Robíme protekciu proti moskytom. Som sa poriadne nastrikol, sme celý doštípaní. Ešte sme tu 2 dní a je tu veľa tých komárov, takže takto. Máme na 8 tu byť. Príde nám nejaký šofér, ktorý nás bude voziť. Máme takú pohodičku. One they make silver wire, then they cut the silver wire small to make silver bead. Silver bead for filigree. Silver bead. Yeah, and then after they make those things, ini akhir. Celuk je dedina na Bali, známa ako centrum výroby strieborných a zlatých šperkov. Nachádza sa nedaleko Ubudu a je jedným z najdôležitejších miest tradičného šperkárstva na ostrove. Celuk je výnimočný najmä tradíciou a remeselnou zručnosťou, pretože miestni remeselníci vyrábajú šperky už po generácie. Je to vlastne ručná výroba, každý kus je precízne spracovaný a sú tam motívy inšpirované balijskou kultúrou. Celuk je plné dielní a galérií, kde si môžete kúpiť originálne šperky alebo sa zúčastniť na workshope či vyrobiť si vlastné šperky. So everybody's doing something different. Yeah. All on the back, jackfruit. And do you know jackfruit? Why they put the back in order the fruit fly not come? Ah, okay. In order to smash. Prečo je to v tých mechoch? Aby sa to nerozbilo, že keď je to už zrelé, takže ono to je pripásané, aby keď to odolné, tak to skončí v tej taške. Aha, tej taške. So we live in the compound. Tu sme na ceste do Batubulanu, najznámejšieho miesta pre Barong Dance. Často sa koná v doobedných hodinách. Baronga Creek Dance je jedno z najznámejších balijských tradičných predstavení, ktoré zobrazuje boj medzi dobrom a zlom. Príbeh končí nerozhodne, čo odráža balijskú filozofiu dualizmus dobra a zla, ktoré musí byť v rovnováhe. Ďalšou zastávkou bol tento posvätný chrám, ktorý teda bol postavený v 10. storočí a podľa legendy ho vytvoril Boh, ktorý svätým prameňom chcel zachrániť svojich vojakov pred zlým kráľom. Tento prameň je považovaný za očistný a liečivý a preto je chrám dôležitým miestom pre hinduistické rituály očisty. V súčasnosti je dôležitou a teda populárnou turistickou atrakciou, no stále si zachováva svoj duchovný význam. Mnohí Balíčania i zahraniční návštevníci sa prichádzajú očistiť vo svätých prameňoch, pričom prechádzajú sériou rituálnych kúpeľov v bazénoch s pramenitou vodou. Chrámový komplex zahŕňa hlavný kúpeľný bazén s 30 prúdmi vody, hlavnú svätyňu, oblasť pre modlitby a palác.
prezidentský apartmán. Teda dom. Hore, že? Je jedným z indonéskych prezidentských palácov postavený po získaní nezávislosti, hoci nie je bežne prístupný pre verejnosť, niekedy sa konajú špeciálne prehliadky pre študentov a zahraničných hostí. Palác sa nachádza na kopci, odkiaľ ponúka krásny výhľad na chrám a okolitú prírodu. Pri vstupe do chrámu je dôležité dodržať tradičné pravidlá obliekania, ktoré sú spojené s úctou k posvätným miestam a hinduistickým rituálom. Situate the company outing involving stay. Ideme koštovať kávu teraz. Aha, čiže kávový bobule sú káva. Keď sú červené, tak už sú čerstvé vtedy. Som zvedavá, ako bude chutiť tá káva. Všade je tu káva a rôzne druhy sú a budeme koštovať z nich. Aha, aha, toto je kakao. Cacao. See the small one there is very small red. Čím patriť? Yeah, I don't get stuck into it. Snake skin probably. Snake skin? Ah, snake skin. Snake skin. Good summer for Balinese cooking. Like a thing. Yeah. We are Vijayati. Kokosy na zemi. Čo? Aha. To je civetka, to je cicavec, ktorý zje kávu a ona sa nejakým fermentovaním potom prejde tráviacím traktom a že tá káva je potom taká jemná a je veľmi aj drahá. Taký škoricovník alebo cinnamon tree, že oni oškrabu trošku tú kôru a z toho potom vyrábajú škoricu. Aj to voní ako škorica. Tu je vanilka zase. Aj tu. Very sensitive. Toto je civetkové hovienko. Toto vyberú, toto očistia a vysušia a potom to káva. This is cacao. Cacao. Ginger. Turmeric. Turmeric good for stomach, for drinking. For Christmas, we are making the hot wine. Hot wine, yeah. Hot wine, yeah, hot wine. And then lemongrass. Yeah, lemongrass. Yeah. This is citronella flower for tea. Flower we make tea. Citronella. Oka Agro Visata je agroturistická destinácia na Bali, ktorá ponúka jedinečný zážitok spojený s pestovaním kávy, najmä slávnej kávy Luwak.
taká. Good. Bitter, yeah. Yeah, 5 Sa villages ideme on the lake. naobedovať. Čo robíš? Ako? Yeah, everywhere. Here. So you just pick your... Papáme akurát na kraji kráteru. Tuto je jazero. Tu je sopka. A to čierne je vlastne láva vyliatá niekoľko rokov dozadu. Čiže sme si dali ešte dezert, to sú pankejky, to je banán smažený. Potom, jak tam pôjdeme, môžeš... Ideme pozrieť rýžové polia teraz. Yellow color is about ready. The lock value kind of very nice. Terasovité rýžové polia sú jedným z najkrajších a najkonickejších prírodných úkazov na Bali. Tieto polia, najmä v oblastiach Tegalalang, sú často fotografované a považené za symbol balijskej poľnohospodárskej tradície. Terasovité polia vznikli ako odpoveď na kopcovitý terén na Bali, kde sa rýža pestuje po vrstvách na strmých svahoch, čím sa maximalizuje využitie pôdy. Systém zavlažovania sa vyvinul pred viac ako 1000 rokmi, keď farmári používali zložité kanály na rozvod vody z prírodných prameňov na políčka. V súčasnosti sa môžu návštevníci prechádzať medzi rýžovými poliami, užívať si krásne scenérie a spoznávať tradičný spôsob života farmárov, či využiť rôzne atrakcie, ktoré boli dostupné na tomto mieste. No, ideme na bicykel. Aha. Fúha, ale zvládli sme to. Ty kokos. Veľmi pekné veci tam mali. Takým strieborným srdiečkom. A ešte jeden náramok sme vybrali. Tak... Vlastne keby taká rodinná firma, vedľa mali dom, celá rodina bola do toho zapojená. Toto je ďalší. A to je z tohto videa všetko. Vidíme sa v druhej časti. A to je z tohto videa všetko. Vidíme sa pri druhej časti.